M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula, stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. You're a finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Cleo, stav núdze. Potrebujem všetky obvezy, ktoré máš navyše. Nie sú pre mňa. Ďaká. Čo? Ale opatrenie sú značkové. Nevidela si Venus? Nakázala mi priniesť 3000 ml destilovanej vody Tech. Tomu som nerozumela. Áno, a u nás si nakázala najväčší teplomer, aký nájdeme. O čo tej monsterke ide? Ešte to vydrž. Venus, Rýchlo, už nemáme veľa času. moje obvezy od Skučiho. Cleo, toto je najstarší strom v Monster High. Stojí tu celé stáročia. Čo je s tým? S ním? Niečo s koreňmi. Vyskúšala som už všetko, ale nič nezaberá. Už nemá veľa času. Nestrácajme nádej. Niekto musí vedieť, čo robiť. Učiteľ, vedec, gúlia. Matka príroda. Ona bude vedieť. Matka príroda. Jeden veľký dub je v ohrození. Spomeň si, čo pre teba znamená a láskou mu dopomôž k životu. Už to mám. Brnknite Cleo, nech zavolá všetky monštrá zo školy k tomu stromu. I hneď. Vďaka, matka príroda. K životu. Čo sa to deje, Cleo? Prečo tu všetci postávame okolo tohto prerasteného poleniska? Au! To nie je žiadne polenopaly. Je naopak živou kronikou toho, kým sme. Najlepšie príbehy som napísala práve tu. Mne tam hore zostalo 5 lôpt. Gúlia, ty si sa sem stále chodievala učiť. A s Claudom sme tu mali prvé rande. Aha, sem vyrezal naše iniciálky. Pozrite sa!